dnešnej časti seriálu Farmárska návšteva navštívim kabínu krásneho kombajnu John Deere X9000, ktorý je osadený naozaj veľkou lištou o zábere 13,72 m. Janik s týmto kombajnom jazdí už druhú sezónu. Pred touto žatvou sa na kombajne dorábali nejaké veci a ja som veľmi zvedavý, ako Janik hodnotí tento stroj po roku práce a takisto ako mu to ide počas tejto žatvy. Máte sa na čo tešiť. Čaute. Ahojte. Dnes vás opäť zdravíme s Janikom už v sezóne 2024 v hlavnej žatve. S Janikom sme mali video taktiež aj minulý rok z tejto X9-ky tisícky, keď bola ešte v tomto podniku úplne nová. Tento rok vlastne už jazdí druhú sezónu, tak ja som zvedavý, čo mi Janik porozpráva po roku, čo sa zmenilo alebo nezmenilo. Ja, tak aká je spokojnosť? No tak narýchlo povieme, že takisto je to lišta, ako bola minulý rok, o tých zabere 13,72 to bolo? 72. Áno. John Deere X9000. Mlátim je vlastne hneď pri stredisku Kalná Trónom. Mlátim sa, Janik hovorí, pšenica. To je tvrdá, alebo... Ako? To je tvrdá pšenica, tvrdá, alebo... Tvrdá, hej. Jak to, Jani, u vás vlastne vyzerá tento rok? Vlastne repky sú už skončené? Repky ešte máme, čo sme boli dneska ešte kosiť, ale to sa nedalo. Mm-hmm. To už to bolo veľmi mokré. Tak nám skončili tam a dali nám do pšeníc. Aha. Takže nebude už veľa, možno že nejakých 20-30 hektárov. Ale už nemáme potom repky nič. Takže už vlastne len tá pšenica teraz a... Už len pšenice, nejaké jarné jačmene tam máme. Mm-hmm. V starom tekovej. A potom už len tie jesenné, čo je soja, kukurica. Ale tieto kombajny, sme vlastne minulý rok hovorili, oni do tej jesennej žatvy nejdu, hej, že? Nie, lebo vieš, ako my to máme, ako ja to mám pridelené a ja na jesene navyorávač a môj ostáno, čo má pridelený, to je hlavný sejač, takže to len takto, hlavnú žatvu, to žatvu spraví a to je celé. Jasné. Tam máme nové lexióny. Môžu kosiť. 8800 kg však. Uh-huh. A tie sú vlastne v nájme, hej, že? No áno, to zase na 3 roky do nájme. Aj. No, to je najlepšie. To je najlepšie. Stále máš nový stroj. Tak ani nie, aj o to ide, vieš, ale... Vieš, už keď máš viacej rokov takýto stroj, tak už tam môžeš očakávať, že ti voľa čo odíde. Aj. Vieš, a v tej hlavnej žatve je to také. A takýto podnik, keď si to vie dovoliť, tak si myslím, že je lepšie. To takto robia ako aj pre nich určite. Jasné. Lebo vieš, na to servis hneď máš, lebo predsa je to ich stroj, oni potrebujú, aby to zarábalo. Ja to mám vyskúšané na vyhorávači a tam to parádne funguje. Hej. Nehovorím, že tieto John Deere nie, aj tak otcino mal 10 rokov John Deere a tam minimálne opravy mal na kombajne. Takže tieto John Deere voľa čo vydržia. A zatiaľ, Jani, ako tento rok, tento John Deere, akože v pohode, neboli nejaké poruchy, alebo... Nie, nemal som nič. Paráda. Ako sme ho minulý rok odstavili, tak sme to teraz popozerali všetko, ale že by sme menili nejaké ložiska, alebo remeň, alebo čo nič. Uh-huh. Akurát žabky sa pomenili na kose. Nejaké palce sa vymenili na šlipu. A... No, super. Ináč to fachčí. Už hovorí, že aj toho roku, vlastne, keď ste mlátili repky, že už to bolo trošku lepšie, hej? Áno, už nám povedali, že straty sú lepšie, ale tak dobre, teraz sme chodili aj trošku pomenej, uh-huh, ako minulý rok. Minulý rok sme ho dokázali až na naše počudovanie, že až 6 si vedel chodiť v repke, si vedel tlačiť, tak teraz sme nechodili okolo 4. Hej. Takže... A menili sa aj nejaké koše, hej, ešte? Koš sa tam menil, áno. Vzadu sme mali taký univerzálny,
hrubší, s hrubšími drôtmi a teraz nám dali s menšími, tenšími, takže hádam, aj to pomohlo. Jasné. Ale dobre, keby to každú žatvu tak išlo, ako to išlo od začiatku tejto žatvy, tak by bola paráda. Parádička. Fakt sa divím, no v takých porastoch a taká lišta, tak som aj minulé hovoril. 7 tonovú pšenicu mlátime a idem okolo 4-4,5. Podľa toho, kde ešte je tá slama taká živá. Mm. Podľa toho, ale pekne, akože aj čisté robí. A celkovo, Jani, u vás toho roku sú pekné úrody? Pekné. Hej? A repky boli v pohode, hej? No jasné. Ako tam, kde sme to mali, že naozaj paráda, tak tam dalo okolo 4 tony. Super. Ale priemer bude možno, že nejakých 3-3,5, lebo dosť nám niekde aj vypadli tie repky. Uvidíme no na konci žatvy, čo povedia. Asi sa Jani tak teší už na tú hlavnú žatvu. Vieš, no človek sa teší na tú hlavnú žatvu, ale už teraz je toho dosť. Za to ráno, keď staneš ešte oči privretej. No všetko sa neskoro končí vlastne všetko. A neskoro končíš, skoro stávaš. No, to je pravda, no. Už hovoria, že sme za polovicou, tak už toho nemáme veľa. A to si vezmi to ešte len začiatok júla je, hej? Aha. Tak ale kedy sme začínali? 19. Uh-huh. 19. asi šiel prvýkrát kombajn von do jačmenia. Pekne, isto. Toho roku tu je to trošku celkovo, by som povedal, skôr. Ale všade je to tak, či skôr? Stavím sa, že všade, aj čo sa týka nejakých Košíc na východe Slovenska, tak tiež tam začali o niečo skôr ako minulý rok. Uh-huh. Takže troška je to posunuté. U nás hovorili agronómy, že tak o 2 týždne sa tá vegetácia uh-huh. posunula dopredu. Pekne to vládze, isto. Hovoríš, že to je 7 tonová pšenica, hej? Áno, 7,2, 7,1, uh-huh. ukazujú 7,5, vidíš, teraz skočilo. 12 to vlhkosť máme. Ide to pekne. A zaťaženie motora ako v pohode? Koľko ukazuje asi? Zaťaženie tam je okolo 80-90%. Uh-huh. To je tiež celkom ešte, hej. Lebo som ani v žltom som není. Hej, pekne. No, poviem ti to presne v číslach, keď to chceš vidieť, že ako má zaťaženie. Lebo nemám to nastavené na onom, na ukazovateli, tam mám tak podľa toho. No 10. Tak presne v číslach ti to nepoviem. Mm-hmm. Nemá ako traktor, vieš, že traktor mi ukazuje tie percentáže. Na koľko percent je zaťažené. A spotreba taká priemerná vychádza v pohode tu na tej XIVke? Mám, teraz priemerná je 20,1, hej. Ale okamžitú mám 10,9. 10,9, hej. Vieš, takže tú priemernú, to mám ešte z repky vypočítanú, mm-hmm. vieš, a tam sme sa dostrápili, takže tam môže byť dosť vysoká. Ale mi vychádza priemerná, keď takto celý deň kosíme, tak okolo tých 16 litrov. Ale aj tak to není, by som povedal, že až tak zle, že by to bolo, hej. No na S-ku, čo som mal, tu 790, som mal 22-23. Mm-hmm. Tam keď za celú žatvu to spočítali, tak tam som mal tak. Teraz bolo pekne počuť, to vyfúkalo chladiče. No, vyfúkaj chladiče. Ono vlastne otočilo opatky, alebo? Áno. To je akože dobre robené, to mm-hmm. by som schválil aj na traktor, keď som chodil s prekladacím vozom, vieš, a tam, keď sa tak dobre prášilo, tak na piloti ten predný chladič, tak tam by sa to tiež dozhodilo. Ale na tejto parcelke to obúda riadne. S takými lištami, tak to Je to akože paráda, ale no, hovorím, že aj koníky by bolo dobré, keby boli. Trošku. Vieš, trošku trebalo, aby som povedal skôr, možno, že chcelo to tu X9 na 1100, no. To bolo asi lepšie.
to mi stále hovorím, že to by bolo dobre, a keby bola len 12 metrová lyžička. Presne, to by išlo, čikovco to by išlo. Bohate by nám to stačilo. Česi väčšinou majú tak nekonfigurované, že majú 1100, ale s lyžtami 12 metrov. To musí ísť perfektne, hej. Vieš, neviem, nebol som tam pozrieť, vieš, každý ti povedať môže, ale hej, musíš však, ísť hej. Tam. Lebo aj toto boli, volá kde v Rumúnsku, že vraj pozerať a tam takto isto mať nakonfigurovaný tento kombajn, tak povedali, že takto to chcú a takto to majú. Hej. A hovoria, že tam to funguje, no tak... Ja, aj vieš, porasty majú také isté no, ako tu. To je to, hej, že však... majú 7 tonovú úrodu, no, majú taký vysoký porast, ako máme my. Vieš, to nevieš. Je rozdiel, nejaká 7 tónová pšenica, alebo možno nejaká 3 tónová, hej? No aj určite. Tak zober, že koľko materiálu musí cez to prejsť, no. Cez ten kombajn. Ja to aj tak nechápem, že to stihne vymlátiť. Také kvantum, pri takej rýchlosti si vezmi. Ja ti poviem, že citlivosť strát mám na 28. Uh-huh. A povieš sa, straty sú tam minimálne. Hej. Takže, a ideme 4,8 km rýchlosťou. Paráda. Ono pšenice a jačmeň ten veľmi ľúbi. Tam to vieš tak pekne nastaviť. Aj. No, to keď sme kosli, to bola paráda. Repka už je trošku potom horšie. Tej repke to je také, že... Ale to každý hovorí, že v tej repke... Musíš mu tak uľahodiť, aj ten vietor, aj to všetko, že... aby to dobre bolo. To každý väčšinou hovorí, že tá repka je taká... Tam zatiaľ, čo sa dobre ukazujú, tak sú tieto klasy. Aj čo boli minulý rok, tie 8800, aj tento rok. Oni to vedia aj pekne vyčistiť. Mm-hmm. Vieš, že má to naozaj pekne čisté a má, aj straty tam má minimálne. Tak ono to prejde toto, že ono to prejde cez tri bubny a ešte cez rotory, hej. No. Takže je tam trošku... Ono ten kombajn je úplne ináč spravený, ako sú tieto John Deere. No hovoria, že aj tie klasy sú skôr na také tie naše európske podmienky, no. Ak... Ale ani toto nie je akože... Toto je skôr kombajn do hrachu, do soji, do kukurici, vieš, alebo do týchto pšeníc, presne. Do jačimenia, ale už tú repku takú, tam hej. Je to už také. A presne, však to je americký kombajn, tak oni to skôr pre seba možno, že konfigurujú, hej. Oni tam veľa kukurice pestujú a takého, takže to... Vieš, ja stále hovorím, každý, kto si volá, čo kupuje voláky stroj, musí vedieť, čo si kupuje. Presne. Vieš. A naši, keď chceli toto, tak my s tým musíme len robiť, nie, s tým neviem ísť tak. Ale dobre je to, dá sa s tým všetko. No, vyskúšal by som to aj v kukurici, vieš, no, len tam to asi nedostaneme. A stíhajú ani od vás v pohode voziť? To majú blízko vás. Majú blízko. Blízko majú a neviem, teraz volá, čo včera skúšali aj tú novú linku, čo máme, tie nové sila. Nová je postavená. Že, akože vybavili si, že môžu to vyskúšať, ako to funguje. Tak keď tamto sypú a nečakajú na koši, vieš, na ničom, že všetko to pekne odchádza, preč tak. Vieš, aj rýchlo sa vráti. Poráda. Končí ti, Jani, žatva hlavná a už pomaličky sa môžeš chystať na tú repu. Nekonečnú robotu. No. To je robota. To sú neni 3 týždne, ale 3 mesiace. No však, si kokos, to musí byť podľa mňa akože dosť náročné, tak... Minulý rok si mal prísť natáčať, keď sme tu vedľa. Snehu vyberali, snežilo, pršalo na vodne v noci. Si kokos. Kola je hávečko také robilo, že... po koleno. A tá 410 na pások tá ťahala v kuse. Hej. Tej bolo jedno. A s tými Erixami osmičkovými sú spokojní? No zatiaľ, hej. No hovorím, ja kde som to mal zapnuté, no za tým volačo, tak to všetko funguje pekne. Minulý rok sa pokazilo veľké Erixko 9000, tak chceli mi dať 6 metrové tigra zapnúť za to. Aha. No, jedno šťastie, že tam boli hadice voláko, takže mi nedočiahli zapojiť, tak sme to nechceli prerábať, tak rýchlo servis opravili. Všetko možné by za to pozakvačovali.
Ale dobre. Vieš, každý stroj má svoje pre a svoje proti. Presne tak. Vieš, nemôžeme my, dajme tomu, od 410 čakať to, čo spraví 620, vieš, takže. Jasné, to je. Ale na tú robotu, na čo to kúpili a čo od toho očakávajú, tak si myslím, že sú spokojní. Musí byť spokojný, hej. Vieš, lebo aj 5-metrového Tigra to pekne ťahá, 12-metrový Joker nemá problém. Toto HVčko. A druhé Erikso som akurát tiež som stretol teraz pri Mochovciach. Uh-huh. Oni tam mlátia ešte, hej. Repky dokončujú. To už sú vlastne posledné repky, hej? Áno. A už zase ten kolobeh dookola posiať. A zase. Trošku na dovolenku. Trošku na dovolenku, hej. Oddychneme. U vás tak zvyčajne v auguste dovolenky, hej. No. Tak ako vieš, že vybereš si aj pred žatvou, si zvykneme, alebo niektorí si zvyknú zobrať dovolenku. A potom v auguste. A potom už to je také, že... A september to vlastne je... Jeden, dva dni si zobereš, ale vieš, ako zase musíš ísť aj do tej roboty, lebo až nedá aj sa byť stále len na dovolenke. A ten september je u vás podľa mňa riadne vyťažený. No september to začína. Je, no, taký september to sa všetko robí, hej, u vás. No to už však repa začína. No. Prípravy pôdy pod pšenice. Se iba všetko. Repky sa dosievajú niektoré a potom pár dní sa počká a polovici septembra už u nás sejú pšenice. No pokedy to kvantum pšenic zasejú, tak vieš, musia začať. Už aj tá jesenná žatva takisto ide. No. Tak koncom septembra začínajú tie kukurice. A máte veľa kukurice teraz? Teraz máme 2300 hektárov. O, dosť. No. A to bude mať dvaja či jeden? Dvaja. Dvaja, hej? To budú tie 8800, keby dvaja chodí tak ako vždycky. Tak to majú tiež čo robiť ešte toľko hektárov na jeseň? No, vieš, ako dvaja a aspoň majú robotu, vieš? No, však hej. To zase majú dobre. Vieš, oni 2300 hektárov spravia možno za nejaké 2 mesiace. Mm-hmm. A ja 1000 hektárov spravím za 3, no však, keď budem vyhorávať repu. A je tam rozdiel v tom zábere, hej? No tak v tom zábere je riadny rozdiel. Takže... A teraz, Jani, sa presúvate na takú ďalšiu parcelu? Nie, tu ideme hneď oproti. Toto tu, čo máme, tak to všetko ideme my mlať. Aha. Super. Dobre, Janik, tak ja ti ďakujem aj tentokrát za také krátke video. Niečo sme trošku porozprávali a dúfam, že uvidíme sa na jeseň v tom, v tej kabine vybrávača. No však treba písť, to už bude novinka zase. No však. No hovorí, že tam nebudú nejaké zmeny, také len... Akože vylepšili len také vnútro vylepšili a nejaké funkcie sú tam lepšie. Hej. To vylepšili, ale ináč akože zhľadovo nebude nič také. No tak sa teším, aj tak. Dobre, tak ďakujem pekne zatiaľ. Nech sa dári hlavne, ani zdravičku drží. Majte sa pekne, čaute.